Páčia sa vám tenkostenné voľne stojace vane a premýšľate, či vaňu z liatého mramoru alebo z akrylátu? Predstavujem vám voľne stojacú vaňu Adoria, ktorá veľmi pripomína vane z liatého mramoru. Presné tvary, tenké steny, rozmer 170 x 79 cm. Je klasickým rozmerom obdĺžníkových vaní a vyskúšam si jej vnútorný priestor. Steny sú takmer kolmé, takže si vyskúšam, ako je to, keď sa vo vani opriem. Na prekvapenie veľmi pohodlná priestranná vaňa. Na moju výšku až príliš dlhá, ale to je spôsobené tými tenkými stenami a hranatým dizajnom, čím vznikol veľa dlhší vnútorný priestor. Takže vaňa ideálna aj pre dvoch. To pohodlie, keď si zapriem vaňu, je tými tenkými stenami zase trošku menšie, čo vôbec ale neprekáža. Tým, že je tá vaňa oblá, tak sa dá oprieť príjemne a myslím si, že polhodinový až hodinový kúpel by mi vôbec nevadil. Vyskúšame ešte vaňu prisunúť k stene, že ako by to bolo pri napojení na klasickú nástennú batériu. Takže ja ju zasuniem a uvidíme, že aký priestor vznikne. Takmer po celej dĺžke sa opiera o stenu, takže zapojenie aj na klasickú nástennú batériu nebude žiaden problém a nemusíte v prípade toho, ak sa nedá namontovať už podomiatkové teleso do podlahy, sa trápiť tým, že batériu nenamontujete. Môžete dať klasickú nástennú. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak chcete vidieť ďalšie videá alebo získať viac informácií, prejdite na stránku www.výberovekúpeľne.sk.